Tak počúvajte. Možno si myslíte, že manipulácia je len o veľkých hrách, citovom vydieraní, kriku alebo otvorenom tlaku. Pravda je taká, že väčšina manipulácie sa deje úplne potichu a nenápadne. Sú to mikromanipulácie, malé techniky, ktoré sa tvária ako nevinné poznámky alebo drobné gestá, ale ak sa opakujú, začnú vám podrývať sebavedomie, istotu aj energiu. A práve o tom je dnešné video, aby ste si všimli, kde vás ľudia nebadane tlačia tam, kam nechcete. Ak vás táto téma zaujíma, dajte like, prihláste sa na odber a zdieľajte toto video, nech sa dostane aj k ľuďom, ktorí sa možno doteraz pýtali, prečo sa cítia z niektorých rozhovorov zvláštne vyčerpaní. Predstavte si kolegu, ktorý vám za každým, keď niečo navrhnete na porade, povie: máš to pomýlené, tak toto nebolo, aj keď presne viete, že ste to hovorili správne. Možno to ignorujete raz, dvakrát, ale keď sa to deje týždne, začnete váhať, či si náhodou naozaj nepamätáte zle. To je mikromanipulácia, zasievanie pochybností. Riešenie? Opierajte sa o fakty. Keď viete, že niečo zaznelo, pokojne povedzte: pamätám si, že som to spomínal minulý týždeň, môžeme si to overiť v poznámkach. Nedajte sa vtiahnuť do hry, asi sa mýlim, ale pokojne a vecne vráte pravdu späť na stôl. Ďalší príklad je prehadzovanie viny. Partner alebo partnerka pri každej hádke otočí tému tak, že nakoniec ste to vždy vy, kto spravil chybu. Vy poviete, že vám vadí, že prišiel neskoro a on z toho spraví, že vy ste príliš nároční. Časom sa pristihnete, že sa ospravedlňujete za veci, ktoré ste vôbec nespôsobili. Riešenie je držať sa jadra problému. Ak téma bola prišiel si neskoro, nechoďte do obrany, ale opakujte: bavíme sa o tom, že som čakal pol hodiny. Mikromanipulácia funguje iba vtedy, keď dovolíte, aby vás odviedla inam. Ďalšou častou technikou je nenápadné znevažovanie. Kamarátka vám povie: no jasné, ty by si to určite pokazil, možno to povie so smiechom, akože len tak, ale keď sa to opakuje, začne to nahlodávať vaše sebavedomie. Vy si poviete, že to asi myslela ako srandu, ale podvedome vám zostane pocit, že ste neschopní. Riešenie? Neprehliadnite to. Stačí jednoducho odpovedať: takto o sebe nechcem počúvať, alebo nepáči sa mi, keď to hovoríš takto. Keď to necháte bez reakcie, druhý človek sa naučí, že to môže robiť ďalej. Ďalší typ mikromanipulácie je selektívna pamäť. Kolega si pamätá iba vaše chyby, ale nikdy nie úspechy. Napríklad: minule si to zabudol poslať, dúfam, že to teraz nezabudneš, a pritom ste 5-krát predtým všetko doručili na čas. Riešenie? Nenechajte, aby sa budovala iba negatívna história. Pokojne pripomente: áno, raz som to poslal neskoro, ale inak to vždy bolo na čas. Vyrovnáte tým obraz a nenecháte sa zatlačiť do role toho, kto vždy zlyháva. Mikromanipulácia môže byť aj cez otázky. Predstavte si rodinný obed, kde vám niekto položí otázku: a kedy už konečne budeš mať normálnu prácu, alebo a na čo si kupoval také drahé topánky. Vy sa možno snažíte odpovedať, ospravedlniť, vysvetľovať, ale v skutočnosti to nie je otázka, je to spôsob, ako vás zhodiť. Riešenie? Vrátiť otázku späť: prečo sa pýtaš, alebo vidím, že sa ti to nepáči, ale ja som spokojný. Nedovoľte, aby vás otázka zatiahla do obrany. Ďalším trikom je tiché trestanie. Partner sa na vás urazí, nič nepovie, len sa tvári, že neexistujete. Vy sa cítite vinný, aj keď vlastne neviete, čo ste urobili. Tento typ správania vás núti, aby ste sa ospravedlňovali a menili svoje správanie, hoci problém nebol pomenovaný. Riešenie je odmietnúť hrať túto hru. Povedzte: vidím, že sa niečo deje, ale kým mi to nepovieš, neviem to riešiť. Takto dáte zodpovednosť späť tam, kam patrí. Ďalší príklad je skrytý kompliment. Kolega vám povie: na to, že si tu krátko, to nebolo zlé, znie to ako pochvala, ale v skutočnosti vás to znižuje. Riešenie? Všímajte si tón a kontext. Namiesto toho, aby ste to prijali s úsmevom, pokojne odpovedzte: ďakujem, som rád, že to bolo spravené dobre. Zoberte si kompliment, ale ignorujte manipulatívnu časť. Mikromanipulácie fungujú preto, lebo sú malé. Nikdy nie sú také veľké, aby ste ich hneď pomenovali, ale v súčte vás postupne oslabujú. Kľúčom je všímavosť.
Keď si začnete zapisovať situácie, v ktorých sa cítite zvláštne nepohodlne, často objavíte vzorce. Možno zistíte, že ten istý kolega vás znevažuje vždy pred šéfom. Alebo že kamarátka vás nikdy nepodporí, keď rozprávate o úspechu, ale len keď ste v probléme. To sú signály, že nejde o náhodu, ale o manipulatívny vzorec. Ak sa vám zdá, že toto sa vás týka, skúste si počas rozhovorov položiť otázku. Cítim sa po tomto rozhovore slabší alebo silnejší? Ak je odpoveď často slabší, je čas nastaviť hranice. Mikromanipulácie sa dajú zastaviť len vtedy, keď si ich začnete všímať a nenecháte ich prejsť bez reakcie. Ak vás toto rozprávanie zaujalo a našli ste sa v niektorých príkladoch, dajte tomuto videu like. Prihláste sa na odber a zdieľajte ho s niekým, kto možno stále nevie, prečo sa cíti v niektorých vzťahoch či rozhovoroch tak vyčerpaný. Možno mu práve toto otvorí oči.